prvom radzie iba sebe. Lebo nie každý ti chce dobre v tejto dobe. Máš 15 rokov pred sebou a tie stredu školu. Vybere na tebe, ale poďme na to spolu. Nechcel by si školu, kde sú misky pekné baby. Miesto školy, ktorá ťa do budúcna len spáli. Nechcel by si byť na škole, na ktorej je riaditeľ, čo stojí pevne za tebou, to by ti každý sádny diel. Nechcel by si pôsobiť na škole, z ktorej išli chalani do Nemecka a zarábajú love. Tajovského ulica, tam sídli soška. Sú takí nadaní, že sa od nich učí pošta. Poštové, bankové služby a marketing. Nečakaj amatérov, tu každý veľký kvín. Naučí sa na kompe robiť grafiku, programovať na sieti aj cibriť liriku. Táto škola je pre teba už číslo jedna a sám to dobre vieš, že sa aj žiada nevyrovná. Táto škola je tá práva do života dáva vedomosti, ktoré konkurent nezdoláva. Nemáš šancu, ak si india neštuduješ tu. Soška ti dá budúcnosť na kameň viritu. Táto škola je tá práva do života dáva vedomosti, ktoré konkurent nezdoláva. Nemáš šancu, ak si india neštuduješ tu. Soška ti dá budúcnosť na kameň viritu. IT Junior Open je moderná súťaž, tentokrát na Slovensku, tak sa brate ukáž. Slováci a Česi, Nemci, tomu mnoho ďalších sa prišli ukázať, že kto koho zbaští. Rýchle ruky, rýchle posty, vedomosti nabité. Musí vyhrať Soška, tak sa na to napite. Rozoberá zlož, to pomerajú ti čas. Dnes to vyhrá Bystrica, dostane tu čierny pás. Toto není špás, chceme sa na lepšom svetle prezentovať doma, vyhrávame všetko betle. Oblasť ako IT, HV, všetko majú v maličku. Sietiu si počítače, na to majú hlavičku. Všetci držia palce k tomu, nedočkavo čakajú, že ich škola bude prvá, veria, že neprehrajú. Táto škola je tá práva do života dáva vedomosti, ktoré konkurent nezdoláva. Nemáš šancu, ak si india neštuduješ tu. Soška ti dá budúcnosť na kameň viritu. Táto škola je tá práva do života dáva vedomosti, ktoré konkurent nezdoláva. Nemáš šancu, ak si india neštuduješ tu. Soška ti dá budúcnosť na kameň viritu.